Milí televízni diváci, vítajte pri sledovaní Gádzom podcastu s názvom Flashbacky. Dnes v našom kresle sedí naozaj vzácny host, ktorého meno je Simona Magušinová a ja ju v tejto chvíli vítam v kresle nášho podcastu. Simonka, vítaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne, že si prišla. Ja som sa veľmi tešila, že som mohla prísť, som si aj výlet urobila. Takže si zlata, podobne, aj my sme veľmi radi. Tešíme sa na to, čo je pred nami v tomto podcaste. Priatelia, a pre Simku, ako pre každého jedného z našich hostí, tu máme takúto misku otázok, v ktorej sú také rôzne otázočky, ktoré by nám o tom hostovi mali prezradiť aj možno niečo viac, alebo z takého iného súdka, dalo by sa povedať. Mm-hmm. No a ja ťa v tejto chvíli, Simka, poprosím, aby si si vybrala tri za sebou. Tri za sebou, dobre. Prečítala ich nahlas a odpovedala teda podľa vlastného uváženia na ne. Veríme, že nás možno že pobavia. Uvidíme. Uvidíme, čo si vytiahla. Vy už to poznáte, hej, tieto. Ak by ste mohli na spoločnú večeru pozvať troch ľudí, živých alebo mŕtvych, kto by to bol? Okay, ó, to je krásne. Tak určite by som pozvala Jana Pavla II. Mm-hmm. Alebo teda dúfala by som, že on mňa, ale nie. Alebo dúfala by si, že by prišiel možno. Hej. Asi všetko by boli takí. A pozvala by som asi aj Antona Neuwirtha, lebo čítala som jeho knihu, ktorá sa mi veľmi páčila teraz, teda o jeho životopise. A no, kto by mal byť tretí? Ja ešte živý môžu byť, aj. Kľudne môžeš aj živých spomenúť. Ja neviem, no asi, ja aj Pátra Pia mám veľmi rada, ale už zase, už keby som mala Jana Pavla, tak už by som nemusela mať Pátra Pia. Aby to nebola konkurencia, rozumiem. Si zlata, ďakujeme veľmi tak pekne. Mne by stačilo možno z tých živých, ja to aj mám, môj manžel, s ktorým aj večere mávam, ale tak je to... Ale jedna na viac by sa určite. Zo živých ľudí môj najobľúbenejší, takže ďakujeme veľmi pekne. Super, podrobno takže, na druhú otázočku. Čo bol v poslednej SMS-ke, ktorú si poslal? Že teraz už nemôžem hovoriť, idem točiť. Tiež som si písala s manželom, že vypínam mobil, takže... takže super, toto... ďakujeme veľmi pekne za úprimnosť. To bola veľmi dobrá otázka. A... Posledná, tretia... A tieto sú tu majú pre všetkých? Áno, áno, všetci majú na výber tieto isté otázky. Čiže sa to nevyhadzuje potom? Nie, nie, nie. Aký bol tvoj najväčší detský sen a ako sa odráža v dospelosti? Mm-hmm. Tuto si myslím dneska vytiahlo asi aj Julo, keď tu bol. Áno, a to taká, ja keď som bola malá, som chcela byť kozmonautka. Aha. A v dospelosti sa to neodráža žiadno. Takže tak, keď robím úplne niečo iné a už ma to prešlo, dokonca sa aj lietať bojím. Naozaj? Áno, hej. Okay. Takže asi toto. No. Super. Ďakujeme ti veľmi pekne, Simonka, za úprimné odpovede. Priatelia, verím, že ste sa o Simke dozvedeli možno aj niečo viac. Prostredníctvom týchto otázok my vo Flashbackoch teraz ideme ďalej. Zostaňte s nami. Priatelia, práve v tejto chvíli sledujete alebo počúvate Gádzom podcast s názvom Flashbacky. Dnes v našom kresle sedí Simona Magušinová, s ktorou sa budeme rozprávať a ja sa na to veľmi teším. Simonka, no a moja prvá otázka na teba hneď takto z hurta. Ako si ty spomínaš možno na nejaké také začiatky svojej viery, že aká bola tá tvoja cesta viery? Tak ak by som si mala spomenúť na začiatky také tej živej viery, pretože do kostola chodiť a byť takou veriacou som bola vedená už od malička. Ale taký ten pocit, že to nie je len povinnosť, ale že ma to aj baví a že ma aj zaujíma, že kto je ten Pán Boh a zároveň cítim, že jeho zaujímam ja, tak to prišlo asi súbežne s tým, ako som raz išla do kostola. Mala som 18 až 20 rokov, čiže bolo to trošku neskôr. A nemyslím si, že som dovtedy žila nejak zle alebo nejak nešťastne, ale ja som zrazu videla v kostole takú partiu mladých ľudí, ktorí tam hrali na gitarách. Jedno dievča sa tam, tuším, dávalo pokrstiť čerstvo, nejak mala 25 rokov alebo koľko. A oni vyžarovali takú nejakú zvláštnu krásu alebo niečo také krásne, čo ma veľmi priťahovalo. Nie takú krásu, že teraz že nejakú fyzickú, ale niečo také, čo je také, že z duše až von to bolo. A neviem, ako je to možné, ale začalo ma to tak priťahovať, že som sa o to začala zaujímať a že som sa s nimi nejak zoznámila a potom sme sa začali kamarátiť, potom som bola v tej partii a zrazu som zistila, že vlastne to šťastie, ktoré z nich vyžaruje, že je trošku iné od toho šťastia, ktoré ja som dovtedy poznala a že je oveľa hlbšie a plnšie a že som z toho oveľa šťastnejšia ako len z toho chodenia do kostola alebo ako len z tých takých radostí, ktoré podľa mňa nie sú zlé, tie svetské radosti, že
ani na chatu ísť nie je zlé, podľa mňa, ani mať partiu aj ľudí, ktorí nie sú veriaci, podľa mňa vôbec nie je zlé a doteraz aj také partie mám. Ale hen tam bolo niečo, čo bolo niečo viac a to ma začalo priťahovať a tak si ma ten Pán Boh tak nejak veľmi, ale veľmi jemne a veľmi krásne získal a to považujem za takú, už takú živú vieru, ktorá teda začala vtedy, v tom období, podľa mňa. Bolo to zároveň aj také obdobie, možno kedy si ty prvýkrát chytila tú gitaru do rúk a zoznámila sa s tým spevom trošku a celé to tak začalo? Možno aj áno, ale ešte predtým som trošku spievala, ale to som iba tak akože skúšala a také všelijaké to bolo. Ale teda stále som na tej ceste, že sa snažím, aby to bolo lepšie a tak, lebo to je dobre podľa mňa sa zdokonalovať. Ale myslím si, že to bolo tak súbežne s tým, kedy som si kúpila prvú gitaru a kedy som aj zložila prvú pesničku. Uh-huh. A to boli také duchovné piesne, tie prvé. Spája sa mi s tým aj vlastne tvoje víťazstvo v Gospel Talente. To už bolo pred 10 rokmi vlastne. No. Dalo by sa povedať, že to bol takým možno štartovacím milníkom pre to, kde sa možno aj teraz nachádzaš? Určite to možno bolo niečo, čo mi tak pomohlo ísť ďalej aj v tej tvorbe. Lebo tam to bola vlastne súťaž a ja som sa k nej dostala veľmi tak náhodou, lebo ja som si iba googlila, že nejaké kresťanské pesničky. A zrazu som sa dostala k tomu, že kresťanské pesničky do nejakej súťaže, ktoré posielajte a budete mať koncert, niečo také tam bolo. Aha. A gitaru. Vy ja si mohla gitaru vlastne. Áno, hej, a ja som vlastne v tom čase mala len také piesne naskladané a boli iba 3 zložené vtedy, čiže ja som naozaj bol úplne na začiatku. Ja že však jednu nahrám, pošlem a uvidím. A vlastne tak bola pieseň Nádherný svätý, tu som poslala do tej súťaže. Aj doteraz to tak hovorím, že nie ja som tú súťaž vyhrala, ale on. Wow. Tak. Vieš to možno spočítať, že do dnešného dňa koľko je tých piesní? Vtedy na začiatku boli 3, že koľko už si ich vlastne zložila, zaspievala, zahrala? Ja naozaj neviem. Ja stále mám teraz ešte takéto krabice textov a pesniček, ktoré som ešte nevydala, nenahrala. Nikto ich nikdy nepočul. Naozaj je už veľmi veľa aj veľa, 300, 400, neviem, veľa tých piesní. Všetky také, ktoré napíšeš, alebo sú v šuflíku, uzrú svetlo svetla v konečnom dôsledku, alebo že niekedy aj zostanú, že len napríklad pre teba? No alebo toto, čo som aj spomínal, že mám také krabice doma, také 2, a tam sú piesne, ktoré nikdy nikto nepočul a texty, ktoré ešte tiež nikto nečítal, takže mnohé tam sú, ostali a možno aj ostanú, ale niektoré tak ťahám a niečo z nich robím aj teraz v tomto období. Tvorím stále, ale aj nové tvorím, lebo vždy to obdobie, napríklad pred 5 rokmi, keď som niečo zložila, to bolo úplne iné obdobie, ako keď zložím niečo dnes. Aj ja som bola niekde inde. Takže tie najaktuálnejšie mám najradšej a tie aj väčšinou nahrávam. Čo je takým impulzom pre vznik tých piesní? V tvojom repertoári je naozaj široké portfólium od nejakých možno všeobecných až po také osobné výpovede. A keby si nám vedela možno opísať ten taký impulz alebo ten moment, že ako vznikajú tie piesne? No vždy je to niečo iné. Niekedy je to to, že sa idem vydávať a že cítim, že manželovi chcem zložiť pieseň, ktorú by som mu chcela zaspievať po odslúžení sviatosti manželstva a aj takú pieseň mám. Alebo je to naozaj ten môj vzťah s Pánom Bohom, ktorý je taký normálny, že niekedy sa mu sťažujem, niekedy mu iba ďakujem, niekedy sa snažím mu dohovoriť a ukecať ho. Ale viem, že on ma chápe. Alebo je to niekedy iba o pekných veciach, ktoré ma tešia, alebo ťažkých veciach, s ktorými sa vysporadúvam a ktoré ma v niečom vždycky posunuli. Povedz nám, Simonka, že ako ľudia reagujú na piesne, v ktorých sa spomína Boh, alebo vlastne tvoja viera a možno nie všetci sú veriaci z tvojho publika a tak ďalej, že máš nejakú spätnú väzbu na toto, že aké sú reakcie? Tak mávam aj spätnú väzbu, keď máme koncerty a máme možnosť sa s ľuďmi rozprávať alebo keď teda niekedy napíšu. A čo sa mi veľmi páči, že na tie naše koncerty chodia aj veriaci, aj neveriaci ľudia, ale oni vedia, že ja som veriaca, ale rešpektujú to. Čiže vedia, že tam budú piesne, ktoré som zložila Pánu Bohu. A budú tam aj iné piesne. A to si veľmi vážim a veľmi sa mi to páči, že oni ich počúvajú a rešpektujú a možno tam niečo vidia. To neviem, to už sa až tak do hĺbky nerozprávam. Ale teda viem, že aj veriaci a neveriaci, tí teda, čo sú fanúšikovia, tak to berú fajn. A ja zároveň im aj nechávam takú slobodu, že niektorú piesne zložím Pánu Bohu, ale ľudia si ju cítia zaspievať manželovi alebo tak. A beriem to úplne v pohode, že vôbec sa na to nehnevám a myslím si, že je to aj pekné. Vnímaš to možno aj nejakú ako takú svoju osobnú evangelizáciu, že je to
taký priestor, kedy v podstate evangelizuješ, keď spievaš o Bohu? Toto veľmi neriešim. Ja si vždy tak hovorím, že ak sa to niekoho má dotknúť, tak nech si to Pán Boh porieši cezo mňa, ale nie, že ja sa tam idem teraz postaviť, aby som evangelizovala, že ja teraz zložím pieseň, aby som obrátila týchto na týchto, lebo naozaj to ja nemám ani právo súdiť, ani právo ich chcieť obracať a možno sa ani nemusia stať veriacimi a pôjdu hneď do neba, lebo toto nechcem ani riešiť, ani neriešim, takže ja skladám tak, ako mi srdce hovorí a ako cítim aj ohľadom na to, ako som veriaca a tak. A ostatné už nechám na Pánovi. Je hudba možno niečím, čím sa ťa, alebo tvojho srdca, ako si spomínala, Pán Boh dotýka osobne? Hudba celkovo alebo moja hudba? Alebo... Hudba celkovo, že či ju vnímaš ako taký prostriedok, prostredníctvom ktorého sa môže Boh dotknúť človeka. No, určite áno. A či aj ty máš možno nejakú takú osobnú skúsenosť, že či už texty, ktoré si ty zložila, alebo piesne, ktorú si možno ty počula, že to bolo niečo, čo sa ma dotklo. A... Určite áno, určite bolo aj mnoho takých piesní, aj slovenských kapiel hlavne, lebo mám rada slovenské texty a aj slovenské kapely, kedy som cítila, že tam je niečo viac. A že to naozaj, že asi fakt skladal asi isto Duch Svätý cez toho človeka, že sa to tak dotýka tých ľudských srdc, takže určite aj cez hudbu cítim, že sa Pán Boh so mnou rozpráva, ale aj cez veľa iných vecí, aj cez iných ľudí, cez knihy, cez ticho, cez prírodu, takže nie je to iba hudba. Veľa tráviš času v tichu? A teraz aj hej, odkedy je to takéto je to také opozitum oproti tej tvorbe tej hudby. Áno, lebo tak ja som mala aj tie koncerty, keď ich bývalo ešte viacej, keď nebol COVID vo svete a tak. Takže to bolo dosť také hlučné a vždy som si vedela užiť to také ticho. A teraz už je to ticho dlhšie, ale aj to si viem užiť. Aj to má svoje čaro a mám ho veľmi rada. Hoci si myslím, že som skôr taký spoločenský typ, tak viem oceniť to ticho. A naozaj v tom tichu mám pocit, že ten Pán Boh, že ho najlepšie počujem. Wow, to je veľmi pekná myšlienka. Ďakujeme. Zapíš? Áno, áno. Simonka, ešte ma napadlo, že tak vlastne... Tak to je písme, je napísané v podstate. Áno, že tak. Niekedy sa prihovára aj v búrke alebo v ohňoch a niekedy áno, v tichom áno, banku. Áno, presne tak. A on vie, že na mňa teraz by mal ísť tichým bankom. Presne, ako si povedal, on najlepšie vie, čo na nás funguje. Presne. V podstate. Keďže nás niekým musí stvoril... zatriasť a niekomu áno. musí zašepkať a niekoho si musí iba tak nechať viesť, aby sa sám rozhodol. To tiež som sa s Pánom Bohom tak teraz rozprávala, že alebo som chcela nejaké odpovede a chcela, tak som sa, čak ja sa s ním rozprávam ako s bežným človekom. A naozaj niekedy cítim, že on chce, aby som ten krok urobila ja, to rozhodnutie urobila ja a potom on ma bude viesť. Ale niekedy ma nechá stať a on mi poradí v tom tichu, že a niekedy spraví zázrak, že čiže naozaj v takom tom období života on presne vie, ako má s nami komunikovať. Wow, ďakujeme za povzbudenie. Simonka, akú hudbu ty počúvaš? Okrem svojej. Okrem, alebo teda rovno môžeš povedať, že počúvaš aj svoju teda? Tak počúvam aj svoju, jasné, že musím. Ale, ne, musím, teda ale... myslím nielen tak, akože keď ale kontroluješ. Ale zase nie, takže si... ja aj tak, že by som si seba nejak rádiu. Pustíš si väčšinou už iba keď skladám niečo a že potrebujem si to kontrolovať. Jasne. Ale už, že by som si išla v aute a počúvala svoje pesničky, to nie. Ani taký, že starý album nejaký? Nie, alebo že... nie. Iba tak niekedy, že nejaké nostalgie, že si zaspomínam, tuto bolo takéto obdobie, ale nejak veľmi tú svoju hudbu nepočúvam, lebo jej mám dosť na koncertoch a tak. Ale tak mám rada aj slovenské gospelové kapely, alebo aj speváčky. Mm-hmm. Ale naozaj mám také obdobie, a už dlhšie to je, že ja mám rada aj také ticho. A keď, alebo iba také instrumentálne skladby, piano, alebo také trošku jazzové pesničky nejaké. Ty máš okrem ticha veľmi rada aj hory, pokiaľ áno, viem. Áno, je to napríklad také možno miesto, dalo by sa povedať, kde nachádzaš práve to ticho? Áno. Hoci teraz... Teraz do tých hôr veľmi rada chodím aj s manželom, kde sa stále rozprávame. Takže to nie je úplne tak, že naozaj teraz zase do tých hôr nerada chodím sama. Čo som predtým mala, že som veľmi rada chodila sama aj na veľkú túru, aj cez Priečné sedlo a Teriocha, to zbojnická. Sama som sa vybrala úplne. Bolo to fakt, že super. Som sa modlila, som sa s Pánom Bohom rozprávala, on so mnou. Ale tak teraz už keď chodím do tých hôr, tak rada chodím s niekým. Čiže to ticho tam úplne nie je. Ale keď iba vybehnem na nejaký kopec, tak to idem aj sama a to tam to ticho je. Máš možno to taký nejaký vysnívaný kopec, ktorý by si ešte chcela vyliesť, že sú rôzni horolezci, ktorí proste snívajú o tom, že ja neviem, Mount Everest a Mont Blanc a podobne. Máš aj ty niečo také, že toto no, ešte na túto horu chcem vyliesť? Mala som tak, že ten Mont Blanc a tam som aj bola pred dvoma, troma rokmi. A to nie je úplne taká jednoduchá túra inak na ten Nebolo to až také jednoduché, nebolo to úplne ťažké, ale najťažšie na tom bolo skôr to, že to bolo vysoko a že mi bolo trošku zle z toho, z tej nadmorskej výšky.
A to som si aj splnila túto túžbu, že som na tom Mont Blancu bola. A potom som chcela ísť ešte na Matterhorn, ale som si objednala letenky dokonca, ale viem, že som začala mať problém s platničkou, potom prišla korona. Takže to ma možno ešte čaká. Uvidím. Wow, no to ťa musím spojiť s mojimi kamarátmi túto zo spoločenstva ISP, lebo oni práve boli na Matterhornu. Vážne? No, tam v Cermate vlastne. Čiže aj boli hore na výstupu? Normálne vyšli hore bez sprievodcu. Išli vlastne, neviem, to sa môže? Ktorou... Toto ani nevral. Môže, myslím si, že môže, že sú tam nejaké také steny, kedy môžeš ísť akože na vlastné nebezpečenstvo. Tak to neviem, mne sa zdá, že iba s vodcom. Áno, no tak to sme možno teraz niečo prezradili. Chlapcov teraz budú naháňať. Sme ich nabonzovali. No dobre, super. Tak to dáme potom po podcastiku určite. Nie, do podcastu pekne. Alebo do tej časti na YouTube. Dobre. Vidíš, priatelia, my vám chceme povedať aj touto cestou, že tento rozhovor so Simkou pravdepodobne nedokončíme v rámci nášho televízneho času, ale bude pokračovať na našom YouTube kanále God's on Daily a samozrejme pre všetkých tých z vás, ktorí nás počúvate cez streamovacie platformy. Takže potom vás tam určite odkazujeme, ale ešte máme čas. A Simonka, ja by som sa ťa chcel spýtať. Čo u teba, keď tvoríš tie piesne, vzniká prvé? Že je to melódia, je to možno sú to nejaké akordy, ktoré najprv ťa inšpirujú, nájdeš ich, alebo je to práve text, ktorý nejak napíšeš a potom sa ho snažíš zhudobniť? Väčšinou je to tak, že text vznikne, že je to ako taká básnička a že si iba tak píšem to, čo myslím a potom do toho skladám akordy. Čiže väčšinou je to text. Niekedy to je naraz alebo opačne, ale takto to je väčšinou. Ty máš aj mnoho takých zaujímavých spoluprác s rôznymi interpretmi, či už to bola kapela Krištof, či už to bol Richard Miller a piesne s nimi. Ako vznikajú takéto spolupráce? Daj nám také nejaké pikošky, že pikošky. Ako sa k tomu vlastne dostaneš? A zabudol si povedať, že aj s Miťom Bodnárom mám. A s Miťom Bodnárom pozdravujeme touto cestou samozrejme. Hej, to je, máme veľmi peknú pesničku spoločnú a to sa z toho veľmi teším. Ako to vzniká? No, vždy rôzne. Napríklad Svetojanské mušky, to bola piesň, ktorú som zložila sama pôvodne, iba tak, že čisto ja to spievam. A nejak pri nahrávaní nám napadlo, že by bolo pekné, keby to bolo s nejakým spevákom. Tak sme oslovili Richarda Millera, ktorý to naspieval tiež. Potom s Krištofom, to je zase piesň, ktorú som vôbec ja neskladala ani hudbu, ani text, ani v tom vlastne... Moc som sa tam nečinila, čiže bola som tam taká... Ale hráš v klipe zároveň, nie? Vlastne? Áno, no. Ale teda tam som až také slovo veľmi nemala, čiže tam... Čiže to bola zase takáto spolupráca. No a s Miťkom to bola tiež taká pieseň, že tu som mala zloženú. Ale naozaj, ja som tam hneď počula Miťov hlas, lebo ja som u neho nahrávala piesne, keď vtedy vznikal album. A chcela som, keďže to je taká pieseň, ktorá je modlitbou, volá sa Slovo chlapa, je o slove Krista, ktorému verím, že platí a že fakt, že všetko, čo tam porozprával, takže predsa musel myslieť vážne a naozaj povedal veľké veci, že proste dostanete. Hoci to znie veľmi jednoducho, ale to je riadna veta, že ty popros a ty dostaneš, ano. Keď tomu budeš veriť. Čiže som to tak tomu pánovi Ježišovi pripomenula tou piesňou, hoci on vie, čo povedal, ale vieš, no. Áno. A vtedy som nahrávala u Miťka a úplne som vedela, že sa ho spýtam, že či by to nechcel so mnou spievať a chcel, tak... Wow. A ešte mám asi aj nejaké iné spolupráce. Kľudne nejaké, ja mám som určite nespomenula ani zďaleka všetky. Mám kde mám aj také kamarátky, Dášku Žabensku, Dominiku Gurbaľovú a Lucku Jakubisovú, ktoré tam so mnou hrajú a spievajú. A takže tak. Super, ďakujem. Takže je to vždy také pocitové, no a... Áno. Tak. Povedz nám, Simonka, že čo ti dáva takú možno odvahu hovoriť verejne o svojej viere, aj možno v tom showbiznise, v ktorom sa pohybuješ? Na Otovi si krásne povedala, keď si prevzala cenu o Bohu, vyvýšila si naozaj pána nad všetko. Odkiaľ bereš na tú odvahu? Ako žiješ tú vieru možno tam uprostred toho, kde sa nachádzaš? Ja to vôbec tak práve, že neberiem, že ja teraz musím mať nejakú odvahu, že teraz niečo hovoriť, alebo že ja sa teraz idem hecnúť niečo hovoriť a tak... Keďže tá viera je pre mňa prirodzená, ten vzťah s Pánom Bohom je pre mňa prirodzený ako vzťah s manželom alebo s kamarátmi, tak to tak ide samo. Mm-hmm. Že ja vôbec nad tým nechcem rozmýšľať a nerozmýšľam. Ani necítim, že musím mať odvahu. Možno áno, ale nevnímam to tak, alebo neriešim to. Takže je to pre mňa také niečo prirodzené. Mm-hmm. Že tohto človeka mám rada, tak o ňom hovorím pekne. A takisto aj Pána Boha mám rada, tak o ňom hovorím pekne, alebo Také to je prirodzené. Je to prirodzené, je to úplne normálne zdieľať sa. Hej, ja to tak beriem. Super, wow, parádo, vďaka. Spomínam si ešte na jedno videjko, neviem inak, či vieš, taká pikoška. My máme taký klip vlastne aj na YouTube spred 10 rokov, nekonečný, pieseň kapely SP a ty si v tom klipe.
Hej. Normálne, to ti potom ukážem tiež po podcaste. Bolo to na festivale Campfest pred 10 rokmi. A tam som, hej. Si to vlastne, je to máš záber na teba, my sme minule, naozaj len nedávno sme ale na to ja prišli. Ale ja som tam, že ako spievam, alebo ako, tam, ako skáčem? Ako spievaš v dave. Inak, v dave? Tak počkaj, ja som... Prepáč, že som toto na teba inak takto vyťahol. Inak toto je veľmi vtipné, lebo to ja musím povedať, ako to bolo aj tieto moje, lebo ako som začala, teda sa mi začala tá viera páčiť, že živý vzťah s Pánom Bohom. Či to bolo možno v tom období, čo sme sa rozprávali na začiatku? Mne sa zdalo, že to bolo v tom období a ja som sa vtedy aj nejak dostala na Campfest, sme tam boli stanovať. A to bol môj asi taký prvý kontakt s takým, že som na takom kresťanskom koncerte. Áno, áno. A videla som, že všetci majú jeden typ tanca. A že všetci... a ja som si fakt myslela, že to je vtedy všetci, že vlastne to je taký typ tanca, s ktorým sme spolu. Áno, až áno, potom rozumiem. Mi došlo časom rokmi, že vlastne to boli chvály a ľudia, keď chvália, aj zdvíhajú ruky. A ja, že super. Že... To je super, to je takže, super. Takže potom som vlastne pochopila, že čo to je. Hoci ja doteraz vlastne som taký typ, že keď Pána Boha chválim, tak to robím iným spôsobom. Ale páči sa mi, keď to niekto prejavuje, super. Ako cíti. Ďakujem ti veľmi pekne, že si odhalila aj túto vtipnú príhodu. Ja osobne si tiež spomínam na svoj prvý kontakt s ľuďmi, ktorí chválili Boha tým, že dvíhali ruky. A úprimne tiež to bol pre mňa taký šok, že som chvíľu rozmýšľal, kde som sa to ocitol. Ale presne ako si hovorila, tiež som sa zoznámil s tým prostredím a prišlo mi to potom úplne prirodzené, že chápem, že hej, ľudia vyjadrujú. Každý má svoj štýl, áno, podľa mňa úplne v pohode, keď to niekto tak robí, keď to niekto tak jasné. Nerobí. Nebol by to Gazon podcast, keby som sa dnes spýtal aj na projekt Gazon. Keď bolo turné v Považskej Bystrici, z ktorej ty aj pochádzaš. Áno. Pamätám si, že si nám ešte nahrávala takú pozvánku aj s Jurajom Jakubikom vlastne. Povedal mi, že ťa mám pozdravovať, takže odovzdávam toto cestou. Kedy si ty možno, Simka, prvýkrát prišla do kontaktu s projektom Gazon? Alebo pamätáš si na nejaký taký moment? Podľa mňa to bolo aj vtedy presne, keď ma Jurko oslovil, že či neurobím video do takého projektu Godzone a tak. A vtedy som o tom asi prvýkrát počula. Uh-huh. Ale myslím si, že vtedy som tam ešte nebola pozrieť. Alebo na chvíľku. To si už veľmi nepamätám, lebo podľa mňa to bolo dávno. A potom som to registrovala, ako to začalo byť častejšie každý rok a tak. A potom aj som bola na niektorých Godzonoch aj pozrieť. Tuším, pred 2 rokmi som aj bola pozrieť a tak. Takže až keď naozaj som sa tam bola pozrieť, tak som to začala tak už inak registrovať ako len z tých plagátov alebo zo sociálnych sietí. Super. Aj to som sa bola pozrieť, som vedela, že tam moja kamarátka spieva. Super. Dáša, nie? Áno, Dáška. Aj Miťo, ja som vedela, Miťo že tam hral. Hej. Áno, aj Miťo. Hej. Super, bola sa ich podporiť. Áno, ale tak bola som aj zvedavá som bola, lebo tak chcela som to zažiť, že aké to je. A aj som sa chcela takým štýlom pomodliť, alebo tak byť s Pánom Bohom takým tým koncertným štýlom. Rozumiem. Ale zároveň som si aj povedala, že naozaj, že ja som ten typ, ktorý ten vzťah s Pánom Bohom najradšej prežíva tak v takom tom tichu, alebo v niečom takom, čo mi je také bližšie, že nie, že som sa utvrdila v tom, že v tichu ho najviac počujem, ale hej, vlastne, lebo mne sa to páči práve, že je to super, že to podľa mňa robíte a je to krásne. Presne tak som aj začínala, že také to bolo také silné a také mocné, alebo neviem, ako to nazvať. Ale naozaj, asi som taký človek, mám takú povahu, alebo možno také obdobie, že najradšej mám ten vzťah s Pánom Bohom tak inak, tak po svojom, tak v tichu, alebo v knihách, alebo v stretnutiach s múdrymi ľuďmi rôznymi, takými osobnými. No, ďakujem, Simonka, za úprimnosť. Aj a to neznamená, že neprídem pozrieť. Ja som si aj teraz pozrela. Hovorila si mi pred týmto podcastom, že si pozerala áno. V televízii, alebo teda na YouTube, hej. Na YouTube turné. Tento rok to tak vyšlo, že z tých 6-krát sme sa stretli vlastne s ľuďmi 2-krát. Mm-hmm. No a takže tak, ďakujeme. Ďakujem. Ja som pozeral na Facebooku inak jednu aj fotku, ktorú som našiel s Braňom Letkom a tam bolo napísané, že si bola dokonca vo väznici. A chalani s lamanskými chválami, oni akože bežne slúžia vo väzniciach teda väzňom. Mala si aj ty takúto skúsenosť, že ťa teda zobrali do väzenia v Ilave. No. Opíš nám to trošku, že aké to bolo? No, tak to bolo veľmi zaujímavé, lebo ja som... nerobím rozdiely, keď chodím spievať, alebo tam, kde cítim, že by to mohlo nejak niekoho potešiť. Tak sa snažím ten rozdiel fakt, že nerobiť, hoci sú to väzni, alebo hoci som bola aj v polepšovni spievať a ako chodím aj do nemocnic spievať, alebo aj do domov niekedy, alebo tak na rôzne miesta, tak som si povedal, že nejdem to ja riešiť teraz, že idem do väznice a ja som tu nie od toho, nech niekoho hodnotím a súdim.
Zároveň to neznamená, že schvaľujem dôvody, prečo ľudia sú vo väzení. Ale tak som si povedal, som pocítila, že by som išla, keď ma ten Bráňo zavolal. Ale nebolo mi všetko jedno. Naozaj musím povedať, že 2 týždne ešte predtým, že som išla spať, že ako sa ja budem na tých ľudí pozerať, že ja nechcem sa na nich pozerať teraz, že budem sa na každý dívať, prečo tu sú a že ja tu spievam a toto. Tak som, s týmto som trošku zápasila, ale som sa za to pomodlila, som to tak odovzdala, že aby aj ten môj pohľad bol čistý a aby som, ak tam naozaj niekoho to môže potešiť, osloviť alebo povzbudiť, alebo niekam posunúť, takže to tak odovzdávam do Božích rúk, tak sme tam už potom aj išli. A naozaj som, ako som tam vošla, tak už tieto myšlienky odišli. A iba som vnímala to také, že tam mám byť a mám spievať a mám ich potešiť. Hoci väzňov, ale aj ich. Lebo však aj ich máme potešovať. A, bola aj nejaká spätná väzba? Reagovali nejak, keď si vystupovala? Áno, zasmiali sa. Lebo prišla im tam taká ich pani veliteľka, alebo neviem, kto to bol tá pani. Prišla a nejak ich zjazdila, alebo neviem čo. Nie, vlastne... No, môžem sa vrátiť? Samozrieme. Však nemusíte za to ani strihať. Kľudne môžeš to bolo... od tej mojej otázky, odtiaľ môžeme ísť, že či reagovali. Či bola nejaká reakcia vlastne na to, keď si vystupovala. Bola tam taká vtipná chvíľka, kedy prišla taká ich nejaká vedúca a viem, že ja som spievala ona za mnou, začala sa s niekým rozprávať a ja som naozaj nevedela spievať, keď ona sa tam rozprávala, tak som prestala spievať a som jej povedala, že či by nemohla byť ticho. A som nevedela, že to je ich nejaká vedúca. A oni zrazu začali tlieskať, tak potom viem, že to bol taký vtipný moment, že som utišila takú pani. Teda pre nich potom druhý taký vtipný moment bol, keď oni chceli jednu piesne, ktorú som vtedy nejak nevedela zahrať, lebo bez kapelou som zvyknutá hrať, a som im povedala, že nech si to pustia na YouTube a potom som zistila, že oni nemajú prístup k YouTube. Jasne, rozumiem. A potom tam boli aj také silné momenty, keď som spievala také naozaj modlitby, ktoré boli pre mňa veľmi osobné a bola to modlitba, a keď niektorí plakali. Mm-hmm. A to vidieť tých silných chlapov takých, že tam aj pláču, a potom som trošku sa s niektorými aj rozprávala. Naozaj boli takí zlomení, naozaj mali bolo cítiť z nich, z niektorých také pokánie. A to bolo také silné, že niekto asi aj spraví niečo zlé, ale dôležité je, ako sa potom aj k tomu postaví. Že aj ja som spravila v živote, aj veľa chýb som urobila, aj robím. A nemusím byť na ne hrdá, však ani nie som. Ale že dôležité je tak si to tak pozrieť a uvedomiť a prijať aj seba podľa mňa s tou takou chybou, že túto som prestrelila, toto som... možno nemusela povedať, toto som možno nemusela dať do klipu, možno to som nemusela ísť do klipu, alebo toto niečo robiť, že si tak uvedomím toto, že ja tak no, nemusela som, ale tak musím sa mať rada, musím ísť ďalej a poučená s týmto idem ďalej, no. Tak toto som aj tam zažila u nich a to bolo silné pre mňa. Wow, ďakujeme veľmi pekne, že si s nami zdieľala aj tento moment. Simonka, my sme v tejto chvíli vyčerpali náš čas v televízii Noé, ale budeme pokračovať na náš YouTube kanál. Preto sa s vami, milí televízni diváci, v tejto chvíli rozlúčime. Prajeme vám veľa požehnania. Ďakujeme, že ste sledovali a pozývame vás dopozerať tento rozhovor na YouTube kanále Gazon Daily. Veľa požehnania vám prajeme. Majte sa krásne. Ahojte. Ahojte. V tejto chvíli, priatelia, pokračujeme na našom YouTube kanále s názvom Gazon Daily, ktorý môžete samozrejme odoberať, komentovať, môžete nás počúvať na Spotify alebo v Rádiu Mária. Budeme radi, keď tak urobíte. Dnes tu so mnou sedí Simonka Magušinová. Veľmi sa teším z tohto rozhovoru, ktorý práve prebieha, priatelia. Simonka, ja ešte predtým, než prejdem k Instagramovým otázkam, ktoré na teba ľudia mali na našom Instagrame, je ich tam dosť. Neviem, koľko máš času dneska. Už nemám moc. Dobre, tak sa nebudeme ponáhľať. Už musím ísť, prepáč. Myslím si, že už to vypršalo. Počkaj, ešte zostane chvíľočka. Mám taký program, prepáč. Super. Mám tu ešte takú otázku pre teba, predtým, než predtým. A dúfam, že budú v pohode. Hej, jasne, neboj sa, tak ja akože prečítam jasne. Len tie v pohode. Ďakujem. Prepáčte, kamaráti. Máme vás radi, tešíme sa, že nás pozeráte. My sa bavíme so Simkou dneska naozaj. Máme dobrý čas. Teda neviem, ty povedz. Ja sa dobre, cítim, rýchlo povedať, to letí. Letí to rýchlo, presne tak. Tú telku sme prebehli veľmi rýchlo a teraz sme na našom YouTube. Takže, otázočka ešte pre mňa, predtým, teda pre mňa, pre teba, predtým, než skočíme do tých Instagramových otázok, je, že
Máš niečo, o čom v tomto období svojho života možno tak nejako, že snívaš? Keď sa aj pozrieš možno spätne na to, čo všetko máš už za sebou, alebo že v úvodzovka, že čo si dosiahla, kde si bola a tak ďalej, čo sa ti možno splnilo, aj veci, ktoré si snívala predtým, že o čom snívaš možno tak, že smerom dopredu? Máš nejaký taký sen, ktorý ešte by si chcela? Smerom dopredu asi nesnívam, lebo naozaj si veľmi vážim to všetko, čo už teraz mám, alebo to všetko, čím sa cítim taká požehnaná. Takže to všetko si tak užívam. Ale samozrejme, mám také nejaké malé sny alebo malé také prosby k Pánu Bohu, ale ktoré sú medzi nami. Čiže ja by som ti to veľmi rada aj povedala, ale naozaj to nie je nič také veľké, že niekde ísť, niečo dosiahnuť, niečo mať. Rozumiem. Je to skôr také iba na takej úrovni takého môjho malého šťastia alebo môjho vnútorného pokoja alebo môjho vzťahu s Pánom Bohom, kde sa s ním rozprávam a tak. Čiže to je také, že to sú presne možno ako tie piesne, ktoré si hovorila, že zostanú v šuflíku. Mm-hmm. Tak toto je napríklad niečo možno, čo o čom ako snívam, hovoríš, tak je to niečo také. Zostane medzi tebou a Bohom. Tak, tak. A je to naozaj niečo len vo vašom vzťahu, niečo pre vás. Super. Možno raz o tom poviem, za takúto odpoveď. Teším sa. Ďakujeme. Simonka, prejdem k tým otázkam na Instagrame. Je to naozaj kopec, čiže asi nespomenieme všetky, priatelia. Odpuste nám už rovno teraz, ale spomenieme aspoň niekoľko. Hneď prvá, ktorá mi vyskočila, je, že ako tráviš svoj čas s Bohom? Ako kedy? Naozaj, ako som aj spomínala v našich predošlých nejakých témach. Takže ako on má vždy ku mne taký individuálny prístup podľa obdobia, tak naozaj aj tak trávim čas s ním, že ako aj s tým môjim manželom alebo s mojimi priateľmi, že teraz máme nejaký čas, že večere, taký pekný. Teraz máme čas, že oddychujeme a sme ticho a nič nerozprávame. Teraz máme aktívny čas. Tak takto mám aj s Pánom Bohom, že niekedy za ním dobiedzam a hoci ja viem, že on tam je, ale niekedy nechám jeho, že príde, alebo on iba príde a prekvapí ma a niečo mi odpovie, na čo už dlho chcem počuť odpovedia. A ja ho prosím a on nič a potom zrazu príde, keď to nečakám a mi to povie a ja som šťastná. Takže aká bola vlastne celá tá otázka? V podstate si na ňu odpovedala. Ako si trávim čas? Ako si trávim čas? A niekedy aj to hudbou, niekedy, že mu iba spievam. A niekedy iba tak, že mu verím. Uh-huh. Že to všetko, čo sa deje, že on tam nad tým je a že tie jeho cesty sú nad tými mojimi a že on o všetkom vie. On vie aj to, čo prosím a vie aj, že ja som aj na tomto pozemskom živote, že možno nejaké veci chce mať vyriešené a čiže on to nenecháva, takže však počkaj, v nebi bude dobre. Čiže tak živo s ním trávim čas. Ďaká. Ďalšia otázočka, ktorú máme z Instagramu je, ako si sa popasovala s hamblivosťou? Čelila si jej vôbec na začiatku, keď si začínala? No, veľmi. Veľmi som jej čelila a stále jej čelím. Čiže stále pred tým koncertom, alebo aj pred týmto rozhovorom. Je to také, že máš ešte trému? Mám také, že trošku mi srdce bije viacej. Alebo je to také pre mňa niečo také, no možno som desi v kútiku seba nejaký introvert, ktorému sú kamery nie až také blízke, ako by si človek možno myslel. No na tom pódiu to tak nevyzerá. Nevyzerá, ale naozaj ja to vždy trošku riešim, sa tak hanbím a že teraz však ľudia sa na mňa pozerajú, im odhalujem svoju dušu a tak. Ale potom si poviem, že naozaj, že čo som, veď ja som normálny človek ako všetci, ja som iba spevačka, ktorá tam spieva svoje piesne, v ktorých sú veci, ktorými ona žije. A buď sa to páči, alebo nie. Čiže tam potom tá tréma odchádza. Ja som niekde aj čítala, že tá... No už som... sa v tom stratila. Nevadí. Nie, ešte raz, alebo toto potom vím. Nepohodne to tam necháme, čo si... Nie, že tréma, že čoho je prejavom, že to Jasné. nemusí byť hneď iba, že mi na tom záleží, ale že aby to nebolo niekedy, že mi na sebe záleží aha, až okay, tak, aby, rozumiem, to, aby som bola super. Aha, hej, presne, áno, tak, áno. Tak v takomto zmysle niečo. A to si vždy hovorím, že však vedia, tu iba mám nejaké také malé posolstvo odovzdať a že ja nemusím mať trému. Napriek tomu ju mám. Super, ďakujem ti veľmi pekne za túto odpoveď, Simonka. Idem rovno na ďalšiu otázočku. Aké je to pre teba stať pred toľkými ľuďmi? Pýtajú sa naši sledovateľia. No to vlastne súvisí trošku, že niekedy sa hanbím, keď idem pred toľkých ľudí stať, ale ako sa tam postavím a už spievam, tak už to neriešim, lebo naozaj... vnímam to, že nejde tam o mňa, že akože musí sa snažiť aj byť dobrá, aj naučiť sa tie svoje vlastné texty, ktoré už som niektoré pozabudala, aj akordy, aj sa zdokonaľovať, ale že pri tom celom tam nejde o mňa, ide tam o tie piesne, uh-huh. ktoré vnímam ako dar od Pána Boha a ktoré chcem, aby ľudí potešili. Ale neberiem si to za zásluhu, keď uh-huh. ich to poteší, alebo za nejakú evangelizáciu, že ja im tam mám niečo odkazať. Potom si uvedomím, že ja tam mám naozaj len stať a spievať a nechať to tak pôsobiť, ako má byť. A potom aj tá tréma odíde.
Super. Pred veľa ľuďmi. Tak to sa veľmi tešíme. Simonka, ďalšia otázočka. Čo vás posilňuje vo viere? Čo ťa posilňuje vo viere? No takéto vedomie toho, že ešte nikdy som nezažila situáciu, kde by Pán Boh nezasiahol. Že aj tá taká najzložitejšia situácia vždy prišlo riešenie. Vždy, keď som ho poprosila, niekedy to bolo hneď, niekedy to bolo zázrakom, niekedy som si musela kľaknúť, aby som ho možno ukecala. Niekedy som prosila aj cez panu Máriu, aby ho ukecala ona, alebo takýmto svojim štýlom. Čiže toto. Ďalšia otázočka. Keby bola o tebe kniha, ako by sa volala? Jej. Tak to fakt neviem. Asi by... Neviem. Možno niekto s tým príde, ešte uvidíme. Však. No, ak niekto s tým príde, inak námetov by som mala veľa na knihu. A možno niekedy. Ale vôbec neviem, ako by som ju nazvala. Ale asi nie nejak veľmi o mne. Mhm. Ale možno aj áno, ja neviem, prepáč. Necháme sa prekvapiť, priatelia. Ak náhodou niekedy bude, tak uvidíte. Ak náhodou možno, že bude niekedy nejaká knižka, uvidíme. Na margo tejto otázky by som možno nadviazal. Máš nejaké knižky, ktoré máš rozčítané? Mám. Vieš nám prezradiť, možno inšpirovať nás, že čo číta Sima Magušinová? Teraz akurát čítam jednu krásnu knihu, ktorú mi môj manžel podsunul, lebo on si ju prečítal a teraz ju čítam ja. My to tak väčšinou máme, že on prečíta a potom čo odloží, už čítam ja. Lebo on je väčší čitateľ v našom vzťahu. Ja radšej vybehnem von a športujem a tak. A on má naozaj rád čítať knihy. A vďaka nemu máme super knižnicu doma, kde sú naozaj krásne knihy. No a čítal jednu knihu, ktorú teraz čítam ja. A volá sa To nás zachránilo od Silvestra Krčmeryho. A to je naozaj veľmi povzbudzujúca kniha, krásna. A predtým som čítala ešte jednu krásnu knihu, ktorá sa volá Liečiť zlo láskou. A to je o živote Antona Neuwirtha, ktorý bol aj politickým väzňom a taká tá myšlienka, alebo takéto posolstvo celej tej knihy, ktoré on tam odovzdáva, je to, že jemu bolo naozaj veľa aj krivdené, aj však bol nespravodlivo väznený, aj ťažké životné situácie zažíval, ale že si zaumienil, že nikdy do svojho srdca nevpustí nenávisť. Ani voči tým, ktorí mu robili zle, ani voči tým, ktorí boli nespravodliví, že si to zaumienil, že nechce nikdy tam vpustiť nenávisť. A tak krásne o tom píše, že to povzbudzovalo a povzbudzuje aj mňa mať takýto životný postoj. Ďakujeme veľmi pekne aj za inšpiráciu. Priatelia, viete teraz, čo môžete čítať aj vy a v čom môžete nájsť veci, o ktorých sa rozprávame aj dnes v tomto podcastíku. Simonka, je tu kopec nielen otázok, ale aj... Výborne, úplne prakticky, však treba povedať o tom. Varíš inak? Áno. Nie, každý deň. Áno. Áno, keďže to nerobím, že úplne každý deň ja musím byť v kuchyni a variť, ale... Naozaj je to také sviatočné. Taká klišé otázka ma hneď napadla. Máš nejaké obľúbené jedlo, ktoré napríklad, že aj rada varíš, nielen, že ješ? Jo, mám, naozaj, mám rada takú zdravú stravu. Dobre, super. Takže mám rada také koláčiky všelijaké zdravé, ale aj loso sa veľmi rada robím na rôzne spôsoby a tak. Takže rada varím, ale úplne často nevarím, ale určite viackrát do týždňa. Mal som tu raz takého gastrofanúšika, ktorého som sa pýtal, že čo by on navaril pápežovi Františkovi, keď teda príde na Slovensko. Čo by si mu možno navaril ty? Ja by som mu asi kúpila. Super. Istota je guloved, nie? Ak by mu to chutilo, tak by som povedal, že som to varila. Ak by mu nechutilo. Simonka, ďakujem ti veľmi pekne. Teším sa, že sme trošku otvorili aj tieto gastrotémičky. Prejdem ešte k ďalším otázkam, ak dovolíš. Ale tieto boli až super. Až ma podobli. Teraz taká otázka možno na serióznejšiu, alebo počkaj, dám tu neserióznu teraz. Keď, teda pardon, nechcel som nikoho uraziť, toto nie je neseriózna otázka. Je vtipná. Také odľahčené, tak by sme ju mohli áno. Áno, odľahčená, tak by sme ju mohli kategorizovať. Vieš, neviem, a z akého popudu prišla, ale je zaujímavá. Prečítam ti ju. Vieš si predstaviť život na farme? Záleží na ktorej. Možno niekto, kto ťa pozná niečo... A možno si na tým ani nikdy nerozmýšľala. Rozmýšľala som, lebo ja mám rada zvieratka, ale viem, že to chce veľkú starostlivosť. Viem, že sliepky moc nie, lebo tie sme mali. Čiže s tými by som vedela fungovať. Čiže ty si vyrástla takto, že hospodárstvo ste mali? To nie je úplne tak. Mali sme domček taký, kde sme mali sliepky akurát a psov a hmorky.
a zajace. A kravy, ale nie. No tak počkaj, tak to viem celkom dosť. Nie, mali sme tie, to prvé sme mali, ale ja si myslím, že to je veľmi náročné, že to chce, aby človek sa tomu odovzdal a že keď ja cítim, že ešte aj to moje srdce to ťahá aj spievať, aj chodiť po horách, aj sa venovať svojej rodine, tak neviem, či by som to zvládala, že mať nejakú farmu, o ktorú by som sa vedela aj starať. Ale tie sliepočky, alebo včely, alebo také niečo, potom túžim, aby som to niekedy mala. Je to blízke tvojmu srdcu, dalo keď by máme povedať. Domček, kde áno. by sme, tak to by sa mi páčilo mať. Super. Krásne si odpovedala. Ďakujeme, že aj na takéto otázočky. Však mi sa také páčia. Teraz trošku možno z takého vážnejšieho súdku. Mala si niekedy vo svojom živote krízu viery? Ak áno, ako si ju zvládla? Neviem, či to nazvať krízou viery, ale ten vzťah s Pánom Bohom je naozaj podľa mňa taký normálny, ako aj s človekom, že do ktorého sa na začiatku zaľúbíš a všetko je také, že to tak, vieš, kvitne a ty chodíš a ruky hore a nevieš ani prečo. A tancuješ a spievaš a všade cítiš vôň fialiek. No, preháňam, ale naozaj tak to bolo, keď som ochutnala tú živú vieru, keď som zistila, že to je krásne, že ma to baví. A potom je to už o tej láske, pre ktorú som sa rozhodla. Že nemusím ja teraz byť opantaná, že chodím a nespím do 3. rána a tak. Ale že naozaj je to taký vzťah a taká láska, pre ktorú som sa rozhodla, že tohto nechcem opustiť, lebo ja cítim, že ani on mňa a že je to niečo viac a že je to dobré. Takže aj v takých momentoch, kedy mi možno bolo ťažko a kedy sa mi zdalo, že on je niekde ďaleko, tak ja niekde mám to vedomie, že nie je. Mhm. Že naozaj je to iba zdanie, že on je niekde ďaleko, ale že stále je. A už za tie roky, čo už ubehlo odkedy, to už aj koľko? 15 rokov? 12? Tak to už je dosť dlho, aby som mohla povedať, že som aj zažila, že také možno tichšie, hlušie obdobia v tej viere a potom aj také znova aktívne a potom o to silnejšie. Ešte krajšie ako ten začiatok, kedy všetko kvitne. Wow. Keď cítim, že to stále trvá. A že to má aj takéto, ale že to stále je. Že tam tú takú kotvu stále mám. Mm. Ďakujeme veľmi pekne. Ďalšia otázočka je, neuvažovala si nad tým, že si necháš svoje staré umelecké meno? Nie. Dobre, ideme na ďalšiu otázku. Tak mne sa páči mať jedno priezvisko. Áno. Patrím manželovi. Takto. A mne sa to páči, že Absolutne. Mám jeho priezvisko. Ďaká za odpoveď. Ako si sa dostala k spevu? Neviem, či sme na túto otázku už odpovedali možno počas dnešného podcastiku. Spomínali sme možno tie také momenty toho prvého spoločenstva alebo toho stretnutia s Bohom. Áno, takto vlastne, to sme spomenuli na začiatku. Áno. Čiže na mnohé vaše otázky, kamaráti, sme aj odpovedali. Je tu kopec ani nie, že otázok, Simonka, ale že povzbudení, že prajme veľa zdravia, Božieho požehnania. Ďakujeme za tvoje piesne. Vždy ma urobia šťastným. Naozaj, ďakujem, toto ti dám prečítať, keď skončíme. Aby... Budem ráda, mňa to povzbudí veľmi. Ďakujeme veľmi pekne. Ďalšia otázočka. Modlila si sa za svojho manžela? Áno. Nie každý deň, ale modlila som sa určite, neviem koľko, ale áno. Áno. Super. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za odpoveď. A týmto by som aj chcela povedať, že modlitby fungujú. Amen. Ale však veď to je predsa svedectvo celého tohto rozhovoru. Veď predsa rozprávame o Pánovi, o tom, že Boh je naozaj živý. Aj presne v tých momentoch, keď ho necítime, ako si spomínala, vieš, že a keď si hovorila, že vieme, že je tu, aj keď to možno momentálne neprežívam alebo necítim, však tak, o tom je aj tá viera. Presne tak. Podstate, hej, že viem, že je, aj keď áno. sa niekedy nezdá, ale viem, že je. Ďakujem ti veľmi pekne. Simonka, v podstate, keď to tak prechádzam, je tu naozaj kopec povzbudení, áno, mnohé otázky sme odpovedali. Ja ti týmto pádom poďakujem za to, že si prišla. Ďakujem, veľmi ešte si to vážime, raz tešíme sa, že sme ťa tu mali. A ja sa ďakujeme teším. Krásne. A pozdravujem všetkých, ktorí pozerali a počúvali. Ďakujeme vám, kamaráti. Môžete komentovať tento podcastík samozrejme na našom YouTube, môžete ho komentovať, napíšte nám nejaké povzbudeníčko, čo sa vám páčilo, čo Simonka hovorila, povzbuďte aj ju, môžete aj poďakovať samozrejme aj do komentárov na našom YouTube, budeme veľmi radi. A prajeme vám veľa požehnania a v tejto chvíli sa s vami lúčime a vidíme sa pri ďalších flashbackoch tu na Gazom podcaste. Čaute. Ahojte. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neujde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.